Dobrý. Dobrý deň. Vy ste hlavný účastník. Sám. Ja som sám, vy ste sám, sme to sami. S kolegyňou, ale vidím, že tu je miesto pre troch, hej? Je tu miesto pre troch, ale bohužiaľ iba ja som si zvládol vybaviť dovolenku. Takže no, ostatní sú v práci a budú chodiť iba v podstate podporovať. Angažujete, no dúfam, že to bude mať nejaký zmysel, že to tých poslancov nejak aspoň trošku moc bude motivovať. Viete čo, ja si myslím, že je to aj trošku pre vás, pretože síce vy plníte sľub, že zúžite poslaneckú imunitu, čo bol vlastne váš predvolebný sľub, avšak momentálne je to v štádiu priestupkovej imunity, čo je podľa nášho názoru veľmi malý ústupok, keďže verejná mienka podľa niekoľkých prieskumov, nezávislých prieskumov je veľmi jasná a 90% ľudí žiada oveľa tvrdšie zúženia imunity. Však to ukázalo aj v referende, tam neviem, z milióna 95% ľudí povedalo, jasne, že chce zrušiť. Tá priestupková robí viacej zla, tak vám poviem, lebo tých trestných činov, ktoré by vyšli rovno na povrch, tí politici až tak veľa nepáchajú a keď, tak parlament má možnosť ich vydať na stíhanie alebo po skončení mandátu, budú stíhaní ako poslanec Kvorka z minulého obdobia, ale tá priestupková, tá je zradná v tom, že u nás, keď niekto je napríklad rýchlo, tak policajti ho len odmávajú ďalej, že ani sa len nepodchytí, keď sa nejaký priestupok stal. Ja si myslím, že pre spoločnosť je dôležitejšie zrušiť tú priestupkovú, minimálne ako prvý krok. A áno, snažme sa o zrušenie aj tej trestnoprávnej, ale budete vidieť, tá priestupková, tá bude mať oveľa väčší dosah na obmedzenie toho papalástva. A myslíte si, že v praxi to bude fungovať? No tak Keď si zoberiete momentálnu situáciu a ten zvyk tých policajtov, že poslanec v podstate už stačí len keď ho vidí a pozná ho, že ho pošle ďalej, pretože to je bežná prax. Nepozná ho. Ja nepoznám všetkých 150 po mene napríklad. Neverím, že pozná ho. A to po prvé, po druhé, dnes vám policajt ani len nesmie dať pokutu. Nesmie. Teraz si predstavte na takú kontrole, budú tam traja, štyria policajti, lebo to nekontroluje nikdy sám. Sú minimálne dvaja, keď je taká, že väčšia nejaká kontrola zameraná na rýchlosť, tak sú aj viacerí ako dvaja. A tam si už nedovolí ten policajt len tak povedať, veď choďte ďalej v poriadku. Okay. A dnes to musí spraviť. Dnes nemôže ani len zapísať, koľko išiel, kedy išiel a tak ďalej. Čo vlastne porušil, dnes to nesmie. Čiže bude veľmi dobre zrušenie tej priestupkovej imunity. A ešte sa chcem spýtať, či ak sa teda podarí zrušiť priestupkovú imunitu, či to nebudete považovať za hotovú vec a v podstate za váš splnený sľub a už ďalej sa nebudete snažiť vlastne pokračovať v jej zužovaní? Pozrite, ja budem považovať za splnený sľub to, že sme zrušili priestupkovú imunitu. A takže sa nebudete ďalej podporovať? Nie, to som nepovedal, to vkladáte vy mne nejak do úst, ale my budeme podporovať zrušenie trestnoprávnej imunity, no ale treba byť trochu aj realista, keď na zrušenie priestupku je stačí 76 hlasov, na trestnoprávnu 90, Smer jasne deklaroval, že toto robiť nebude, tak my môžeme samozrejme stále znovu a znovu predkladať do parlamentu každých 6 mesiacov takýto návrh. Koniec koncov Igor Matovič už avizoval, že to robiť bude a všetci poslanci za SAS to aj vždy podporia. No ale stále, treba 90 hlasov a tí ostatní to vždy nepodporia. Čiže do určitej miery to bude aj plytvanie energiou, keď raz neexistuje široká, ani nie koaličná, široká parlamentná dohoda. Viete? A vy ste v podstate rokovali so Smerom určite, aj v tejto otázke. A viete nám povedať, aký majú v podstate argument pre to, aby toto zrušenie imunity nepodporili? Oni sú takí dosť dynamickí v tej argumentácii. Aktuálne si vymysleli takú vec, že teda oni budú súhlasiť so zrušením priestupkovej imunity vtedy, keď sa zruší aj iné papalastvo, typu že jazda majákom. Takže nech sa zruší, ja som za, ako podporím to. A predpokladám, niekto to dá ako pozmeňovací návrh teraz do parlamentu, tam sa môžu kolegovia zo Smeru vyfarbiť. To je ich aktuálny argument. Predtým mali argument taký, že zrušili by síce priestupkovú imunitu, ale len poslancom, nie sudcom. Nerozumiem, prečo sudca má mať možnosť chodiť rýchlo a poslanec nie, ako samozrejme rušíme ju celú. No a uvidíme, čo si vymyslia najbližšie. Raz mali problém taký, že budú šikanovaní kvôli tomu, keď budú parkovať jedným kolesom na trávniku, ako vôbec nevidím najmenší dôvod parkovať jedným kolesom na trávniku a okrem toho je to taká zámienka, taký pseudoargument. No uvidíme, čo vymyslia. Ešte raz, SAS určite podporí zrušenie akékoľvek imunity,
Okrem imunity na hlasovania a na výroky v parlamente. Tam si myslíme, že tá by mala ostať. No, ale nesúhlasím s vašim tvrdením, že zrušenie priestupkovej imunity je žalostne málo. Nie je to pravda. Budete vidieť, keď sa to zruší, že to je to, čo aj bude potom cítiť. A ešte sa chcem spýtať, v podstate toto zrušovanie imunity už verejnosť požaduje dosť dlho, je to niekoľko rokov. Kde sa našiel nejaký dôvod, prečo to práve teraz nešlo? Nie, ja sa chcem len spýtať, že či nevidíte trošku chybu v tom systéme, ktorý tu existuje, či je to naozaj skutočná demokracia, keď väčšina ľudí na Slovensku má istý názor a niečo požaduje a v podstate nevie donútiť 150 poslancov, ktorí vlastne ich zastupujú a im prakticky, ako poviem to takto, slúžia. V podstate prečo vláda nepodnikne také kroky, aby dala občanom väčšiu moc ovplyvňovať v podstate svoje požiadavky. Prečo je to naozaj iba v takomto žalostnom stave, že máme možnosť petície, máme možnosť v podstate petície ako a protestov? Dobre, vravili ste, že prečo vláda nepodnikne kroky, aby dala občanom viac práv. Čo konkrétne by vláda mala v takejto veci urobiť? Napríklad ja už vidím veľkú výhodu, ak by sa uzákonili nesprístupnili elektronické petície, keďže momentálne v legislatíve nie sú brané ako v podstate legitímny krok. Áno, ale to je opäť parlament, hej. Vláda nevie v tomto urobiť nič. Môže vyzvať, že milí poslanci, zrieknite sa imunity. Zrieknite. Málo používané slovo. Zrieknúť a imperatív zrejme až tak veľmi nesedí. No, ale jednoducho vláda má v tomto možnosti obmedzené a možnosti parlamentu sú samozrejme ďaleko vyššie, ale dobre, dávno tvrdím. No, keďže ste tu napríklad zástupca vašej strany, tak vaša strana má niečo takéto v pláne, alebo nie? Naša strana určite podporí zrušenie imunity, alebo iných. Ja sa teraz pýtam nejakých takýchto krokov, ktoré by vedeli do budúcna zaručiť to, aby v podstate už sa nezopakovala situácia, lebo to v podstate náš proces nie je len proti poslaneckej imunite, ale ako hovorím, vidíme problém v tom, že vo viacerých problémoch, kde je jednoznačný názor verejnosti, nevie verejnosť s týmto názorom urobiť nič, nevie ho presadiť. Áno, čo prajeme teraz, keď jednoznačný názor verejnosti bude, že zrušiť DPH-čku? Čo prajeme s takým niečím? Toto je trošku iná vec, lebo keď robíte pravidla, musíte robiť univerzálne, nemôžete povedať. Ani v referende nemôžete predsa hlasovať o ekonomických otázkach, ani o ľudských právach, takže toto je veľmi diametrálne odlišná záležitosť. Tak predstavte si, že by niekto došiel a povedal, že elektronická petícia, že zrušíme parlament. A teraz by to prešlo. To je trošku nezmysel, lebo to odporuje to ústave, toto nemá možnosť. Viete, ako nezachádzame do takých extrémov. Takže v podstate vy nechcete urobiť žiadne kroky, ktoré by občanom dali väčšiu možnosť participovať. Ja si myslím, že ten princíp tej zastupiteľskej demokracie, kde raz za 4 roky občania povedia, či sú spokojní s takou alebo takou stranou, alebo či chcete do parlamentu nejakú novú, myslím, že je postačujúci. Nakoniec my sme slúbili SAS, že budeme spraviť všetko preto, aby sme zrušili priestupkovú imunitu, robíme to. Ja si myslím, že sme aj kúsok pred cieľom, lebo schôdza, ktorá začne 28. júna, to je budúci týždeň, tak tam by sa mohlo už druhé čítanie odhlasovať a pokiaľ sa to stane a pán prezident tento zákon nevráti, tak od 1. júla je po imunite. Teda neviem, aká je tam účinnosť, ale skratka po imunite je čo skoro a je to vybavené. Ide to aj takto a dúfam teda, že vaša hľadovka to podporia, že to budeme aj vplyvať na tých iných poslancov, ktorí sú ešte v tomto momente proti zrušeniu priestupkovej imunity. Okay. Ďakujem. Keď som vás poznal. Vy podporujete teda takéto protesty? Stadovačky, hľadovačky? Podporujem to, aby každý mohol vyjadriť svoj názor, pokiaľ príliš nezasahuje do slobody ostatných, tak podporujem akékoľvek zvýšenie slobody jednotlivcov alebo aj skupín. To je v poriadku. Trochu mi vadilo, že chceli nám zareťazovať a zamknúť parlament. Nepovedali, že to neboli oni. To by nás obmedzilo. A nerušia vás tie sirény? Nie, ja som tiež nepovedal, že to boli oni. Ja som teda povedal, že trochu mi vadilo, že nejakí práve ľudia v noci chceli nám nejak ten parlament zavrieť, aby sme sa tam nedostali. Môžem sa do toho vstúpiť, ale nemyslíte si, že to je istý ako odkaz, ktorý by možno niečo možno niečo znamená? Podrieť, prečo to tí ľudia urobili? Asi s niečím nesúhlasia? Je to odkaz a s niečím nesúhlasia a môžeme sa baviť o tom, či tá forma je správna alebo nesprávna.
Ja teraz nerobím z toho divadlo, že poďme ich policajne stíhať tých ľudí, ktorí tam išli dávať nejakú... Vybajte si kľudne a potom. No, tak teraz vy ste sa pýtali, hej? Áno, áno, dostala som odpoveď na to, čo... No, čiže každý má... ja som v tom oveľa, myslím si, že benevolentnejší v takýchto prejavoch protestu. A jen to môj osobný názor je, že už to bolo trochu za hranicou, aby tam teraz naťahali reťaze. Ale napriek tomu som nepodnikal žiadne ďalšie kroky, veď ono sa aj vedelo, ktorí ľudia to boli. A nepodnikal som nič, že poďme ich teraz im robiť peklo zo života. No tak dobre, no došli, vyjadrili protest. Toto sa mi zdá byť oveľa primeranejšie, že sú tu, teda zatiaľ mladý pán sám, ale vidieť ich a sú na očiach. A každý poslanec sa môže nad tým zamyslieť, že či naozaj potrebuje k svojmu životnému šťastiu možnosť jazdiť neobmedzenou rýchlosťou po diaľnici napríklad. Čiže tie sireny vám neprekážajú? Ktoré sireny? No. Vy tak vy nie ste v práci, lebo často ja mám tu okna, mám dokonca, pozrite, mám otvorené dokonca. Nech ti počuť. Musíme dať väčšiu hlasitosť. Aha, to boli vaše sireny. Takže čo sa dnes nie, že už tretíkrát sanitka ide okolo a... Nie, no tak nie je to nejaké dramatické. No keby to bolo v kuse, tak áno, ale tak občas za svojho pozornosť si myslím, že v poriadku. Najvyššie, ja držím palce na tom, lebo veď ako som vravel, je to náš záujem a náš úprimný záujem. Robili sme referendum kvôli tomu a tak sa to už teraz podarí, 28. Teda, kedy to bude na programe? Niekedy, snáď budúci týždeň to bude na programe. Dámy a páni, ďakujem vám pekne, majte sa. Podstate sa akože nič nevyriešilo, lebo však to bol rozhovor. Ale napriek tomu teda pokračuješ hľadovke ďalej. A aký máš vlastne z tohto celého teraz pocit? No, pán Sulík prakticky povedal stanovisko, ktoré bolo známe už vlastne dávno. A takže, ako som hovoril, že skôr sme čakali a iných poslancov a skôr sme čakali odpovede vlastne na otázku, že aké sú argumenty nepodporiť zrušenie poslaneckej imunity. Avšak ja stále považujem priestupkovú imunitu, zrušenie priestupkovej imunity za iba naozaj malý ústupok, ktorý naozaj v tom okrešťovacom nejakom procese proste znamená iba malý zlomok toho. Pretože naozaj akože nevieme, ako bude vyzerať prax a vieme, v akom stave je slovenská polícia. To je len akože jedna z vecí. A druhá z vecí je tá, že obávam sa naozaj toho, že ak teda prejde zruženie priestupkovej imunity, že to budú vlastne zo strany parlamentných strán, ktorí to majú v programe, znamenať vlastne konečný výsledok a že už sa nebudú ďalej v podstate snažiť o niečo viac. Takže pokračuješ dokedy s hľadovkou? Stále budeme pokračovať vlastne dovtedy, dokým budem vládať. Dokým budem zdravotne v poriadku. A v podstate stále máme tú istú požiadavku a to je to, aby sa teda obmedzila imunita iba na čas príchodu poslancov na zasadnutie a na výrok. Super. Tak sa drž. Čau. A budete blokovať teda parlament? Čo, sám ho nezablokujem a neviem, či by to niekto podporil a v podstate ani sme nemali jasnú predstavu, ako by sme to asi urobili. A v podstate prvoplánovo to malo vyzerať asi tak, že si len sadneme pred dvere a buď sa tam priviažeme, ale to už je trošku starý spôsob. Ale každopádne chceli sme trošku byť viditeľnejší pre tých poslancov. A hlavne v podstate s týmto odkazom. Takže zrejme sa to neuskutoční, ale určite nájdeme inú formu, ako v podstate poslancov konfrontovať. Ako som už ste spomínal, neviem komu, že chceme ísť do parlamentu s videokamerou a počkáme si tam na tých práve ľudí, ktorých sme chceli mať aj dnes tu na diskusii. A jednoznačne budeme konfrontovať a potom následne s tými videami chceme ukázať ľuďom, že aká strašne chabá je táto argumentácia a akí vlastne ľudia sú v tomto parlamente. Ale...